piatok ráno vyhasol v Trnavskom kraji mladý ľudský život. Na ceste medzi Horným a Dolným Dubovým pravdepodobne nezvládol ostrú zákrutu 26-ročný vodič Hondy Civic. Následne prešiel do protismeru, kde pravou stranou auta narazil do stromu. Mladý vodič utrpel zranenia, ktorým na mieste podlahol. Polícia upozorňuje vodičov, aby prispôsobili spôsob jazdy zmeneným poveternostným podmienkam. V niektorých úsekoch sa vyskytuje námraza, preto treba znížiť rýchlosť a zvýšiť pozornosť.